Ak by si nemohol hrať florbalkou, hral by si radšej s metlou alebo s tenisovou raketou? Raketou. Najlepší florbalista na svete podľa teba aktuálne? Nemeček. Akú hmotnosť má florbalová loptička? Okolo 30 gramov možno, to fakt netuším, len typujem. Ak by si opísal florbalu niekomu, kto ho vôbec nepozná, ako by si ho opísal? Halový šport, podobný v podstate hokeju a s nejakými obmenenými pravidlami, ale bez korčulu. Keď by si mohol vybrať vysnívanú lajnu do florbalu? Ja som ich asi mal počas klubovej kariéry ich veľa a nechcel by som niekoho zabudnúť, takže určite by to bolo všetko z súčasných alebo minulých hráčov florka. Čo by si odkázal mladším hráčom, ktorí chcú byť raz ako ty alebo reprezentovať Slovensko? Nech dávajú športu čo najviac im dovoluje ich situácia, či školská alebo nejaká pracovná a môžu sa dostať na majstra sveta tak, ako sme tu my. Ak by si mal vybrať jedno pravidlo z florbalu, ktoré by si mohol zrušiť alebo zmeniť, aké by to bolo? Možno nejaké časové obmedzenie na útok, respektíve na hru na vlastnej polovici. Čiže ako pasivita pri hádzanej. Tak, niečo podobné, ale niečo v tom zmysle, áno, tak.